Predstavujeme vám jedinečnú aplikáciu, ako si umiestniť bigrinek vajíčko do vášho priestoru. Vľavo hore klikneme na AR a načíta sa nám vajíčko, ktoré si virtuálne vložíte do vášho priestoru. Či už záhrady, terasy alebo kuchyne. Vajíčko si viete natáčať, posúvať, zväčšovať i zmenšovať. V prípade sa pri ňom odfotiť, čo je veľká zábava. Takto si viete predstaviť, ako bude vyzerať vajíčko na vašej terase. Tento 3D modul nájdete na našej stránke www.reut.sk v kategórii Bigrinek alebo v blogu, kde sa detailnejšie o ňom píše. Túto funkciu môžete ako jediný na svete otestovať bez nutnosti sťahovania si inej aplikácie. Táto funkcia je pre všetky typy mobilných telefónov Android a Apple. Bola vytvorená, aby ste pred kúpou produktu Bigrinek mohli vyskúšať, ako vám tento dizajnový doplnok sekne do vášho života.